Trápila ma estetika môjho úsmevu. Keďže pracujem s ľuďmi a som pozitívny človek, tak sa veľmi rada usmievam. No v mojom živote nastal bod, keď som sa prestala usmievať. A vtedy som vedela, že to musím začať riešiť. Prišiel COVID a začala doba rúšok. A keďže som sa za svoj úsmev hanbila, tak som v nosení rúšku našla pocit bezpečia. Veď kým som ho mala, tak som sa mohla z chuti smiať, pričom môj úsmev a zuby nikto nevidel. Keďže som sa vždy zubárov bala, tak predtým, ako som si vybrala túto kliniku, som bola na konzultácii vo viacerých na to, aby som si vybrala logicky aj pocitovo. Kto mi dokáže pomôcť najlepšie? Tým, že som tu, hovorí za všetko. Life Dental má moju plnú dôveru, sú ľudskí, vždy mi bolo do hĺbky vysvetlené, aké mám problémy a aké sú možné riešenia. Doktor Billich sa mi s mojou estetickou rekonštrukciou plne prispôsobil, tak aby ma to nijako neobmedzovalo pri mojom intenzívnom pracovnom harmonograme. A môj úsmev je teraz moja pýcha, takže som nadmieru spokojná. Cítim sa sebavedomejšie. Na každej fotke som ja tá, ktorá má plný úsmev od ucha k uchu. Každý outfit, ktorý si ráno vyberiem, sa mi na mne veľmi páči. A v neposlednom rade sa samozrejme usmievam častejšie. Ja už o klinike Life Dental a mojej pozitívnej skúsenosti hovorím všetkým mojim známym, klientom a rodine. Ale ak pozeráte toto video a aj vy túžite po krásnom úsmeve, tak s premenou vášho úsmevu a aj s bežnou zubnou starostlivosťou tu budete určite spokojní. Odporúčam všetkými 10.